Takmer koniec januára je 29. Sledujete správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou a ďalších regionálnych otázok Západného Balkánu s Miroslavom Lajčákom. Išlo o prvú tohtoročnú návštevu Lajčáka v Belehrade. Posledný krát bol tu v novembri minulého roka. Lajčák prišiel do Belehradu 3 dni pred plánovaným začiatkom implementácie nariadenia Centrálnej banky v Prištine, podľa ktorého by euro bolo jediným prostriedkom na uskutočňovanie hotovostných platobných transakcií na Kosove a Metochii. Lajčák zajtra cestuje do Prištiny a je to zároveň súčasť stáleho kontaktu a interakcie s partnermi, aby pomohol pri napredovaní v dialógu. Vučić a Lajčák sa naposledy stretli 17. januára v Davose na Svetovom ekonomickom fóre, kde srbský prezident vtedy upozornil, že Priština svojimi ťahmi spochybňuje všetko, čo sa doteraz pri normalizácii dosiahlo. Vo vláde Srbska boli dnes podpísané dodatky k osobitnej dohode o projekte obnoviteľnej energie veterného parku Kostolac medzi Srbskom, Nemeckou rozvojovou bankou a podnikom Elektrohospodárstvo Srbska. Za Srbsko dohodu podpísala ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová Handanovičová a za elektrohospodársky podnik výkonný riaditeľ Dušan Živkovič. Tento veterný park je prvým pilotným projektom podniku v oblasti výroby elektrickej energie na základe sily vetra. Dnes v Belehrade bolo podpísané memorandum o spolupráci medzi ministerstvami zdravotníctva Srbska a Ruska. Ministerka Danica Grujičičová ocenila, že vďaka tomu sa posilní spolupráca medzi dvoma zdravotnými systémami a otvorí sa aj priestor pre nové typy spolupráce. Pred podpísaním memoranda srbská ministerka zdravotníctva Grujičičová a ruský minister zdravotníctva Michail Muraško absolvovali stretnutie v Paláci Srbska, kde bol prítomný aj veľvyslanec Ruska v Srbsku Aleksandr Bocan Charchenko. Skúsenosti si dve ministerstva vymenia aj v oblasti technológie a ochrany zdravia s cieľom predĺžiť životný vek človeka. Zajtra v Republikovom štatistickom ústave budú prezentované prvé výsledky sčítania poľnohospodárstva v roku 2023. Sčítanie sa realizovalo v období od 1. októbra do 15. decembra a akciu podporila Európska únia v rámci projektu IPA 2018. Výsledky odprezentuje riaditeľ Republikového štatistického ústavu Miladin Kovačevič, vedúci delegácie Európskej únie v Srbsku Martin Klauke a vedúca odboru štatistiky poľnohospodárstva a lesníctva Dragana Markovičová. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová Handanovičová zajtra navštívi obec Stará Pazova. Dôvodom jej návštevy je udelenie zmluv na subvenciu pre energetickú efektivitu. Ministerkin príchod sa očakáva zajtra o 11:30. Navštívi budovu obce Stará Pazova, kde sa bude konať pracovné stretnutie a potom v slávnostnej sále v Bielej budove bude samotné udeľovanie zmluv na realizáciu opatrení energetickej efektivity. Obnova cesty zo Starej Pazovy do Batajnice by mala byť hotová do 1. marca, vyhlásili z podniku cesty Srbska. Dodali, že na tomto úseku sa pracuje na oboch smeroch. Práce sa odvíjajú na viacerých lokalitách a v závislosti od dynamiky prác doprava sa odvíja obojsmerne na zúženej ceste, kde je ohraničená rýchlosť, alebo sú auta púšťané do premávky striedavo s ručným riadením. Práce sú riadne označené dopravnými znakmi aj signalizáciou. Slávnostné udeľovanie cien Plaketa Svetlosť ako najvyššie ocenenie v oblasti kultúry v Starej Pazove sa organizovalo v piatok večer v divadelnej sále. Podelených bolo 57 plakiet, z toho 27 bronzových, 15 strieborných a 9 zlatých, a to najlepším jednotlivcom a kolektívom za ich úspechy na pokrajinských či republikových súťažiach v roku 2023. Dve prvé rovnoprávne ceny pre najlepšieho jednotlivca si prevzali maliar Branko Oreščanin a hudobník Milanko Gardovič.
plaketa za najlepší kolektív patrí divadlu VHV. 3 ocenenia za životné dielo získali Miruška Kočišová, Alexander Bako a posthumne aj nedávno zosnulý Siniša Popov, za ktorého cenu prevzala dcéra Neda. Ako povedala predsedníčka výkonného výboru Združenia ochotníkov obce Stará Pazova Andelka Mali, umelci aj v Lani boli veľmi usilovní. Za svoju prácu získali aj finančné ocenenie od obce, ktoré udelili vedúca oddelenia spoločenských záležitostí Ivana Nenadičová a predsedníčka zhromaždenia obce Nataša Eror. Organizátorom podujatia bol Zväz ochotníkov a zastrešovateľom obec Stará Pazova. V sobotu sa v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka konala ďalšia z radu pravidelných akcií darovania krvi. Tentoraz na výzvu zareagovalo 40 staropazovčanov, no po lekárskej prehliadke k odberu mohli pristúpiť 36. Boli medzi nimi aj tí, ktorí prichádzajú pravidelne, ale bolo aj niekoľko prvodarcov a dokonca sme na chodbách stretli aj tých, ktorí krv síce ešte nedarovali, ale ako pacienti ju potrebovali a prijali. No bolo to bezprostredne po pôrode, keď už bolo potrebné vlastne to riešiť takýmto spôsobom, aby sa tá krv tam dala nejako. A viete, možno máte nejakú informáciu, že koľko mililitrov alebo možno litrov krvi ste prijali? Ach, tak to sa nepamätám, lebo to som bola vlastne po narkóze, takže vôbec neviem. Mala som len tú informáciu, že bolo to potrebné a aj keď som sa prebrala, vlastne stále tá krv tam tiekla. Darca, keď príde, dá svoju knižočku. My ho zapisujeme do liste, dávam mu anketný listok, ktorý popňáva aj misi sa podpísať. Posle odchádza do prostory, do izby, kde mu pozru jeho zdravotné stanie, aby mohol, či môže dať krv, alebo nie. Aj potom sa vracia k nám a my jeho evidentujeme, že dal krv, alebo nedal. V sobotu ráno v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, okrem toho, že sa tam konala aj akcia darovania krvi, na prízemí vo vestibule sa o 9. hodine začal program venovaný sviatku svätého Savu. V úvode sa prítomným prihovoril riaditeľ školy Janko Havran. Žiaci pod vedením svojich pedagógov pripravili priliehavý program v slovenskom aj srbskom jazyku, zostavený z piesní, hudby, recitácie či zaujímavých informácií o tejto významnej osobnosti o svätom Savu. Chodbu krášlili aj výkresy venované tejto téme. Po skončení programu zamestnanci školy a priatelia školy boli pozvaní na milé posedenie. Pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra, 30. januára, sa v staropazovskom kine bude premietať len jeden film, a to v termínoch aj o 18. aj o 20.30. Titul sa volá Nedeľa. Je to nová 130-minútová srbská dráma, ktorá mala premiéru 18. januára. Príbeh je inšpirovaný skutočnými udalosťami. Chlapec, ktorý detstvo strávil najmä na ulici a v nápravno-výchovnom dome, dosahuje úspech na hudobnom poli a vďaka piesňam sa stane súčasťou života mnohých ľudí. Vstupné do kina je 400 dinárov. Potom, ako v dvoch zápasoch Ligy šampiónov slávili víťazstvo nad klubom Milus a vybojovali si tretie miesto v skupine, volejbalistky jednoty Stará Pazova pokračujú v európskej sezóne, respektíve v štvrťfinále CEV pohára. Podľa ďalších plánov naše volejbalistky si sily zmerajú najprv s klubom NUK Volejbal z Neuchâtela zo Švajčiarska. Zápas je na programe zajtra 30. januára o 19. hodine v športovom centre Ruma. Priamy prenos bude odvysielaný na TV Arena Sport 3. Revanš zápas je na programe 7. februára vo Švajčiarsku. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy včera večer prehrali v zápase s klubom Nice z Nišu. Výsledok 24-26, po polčase 11-16, a to v rámci 12. kola Superligy. Tým si klub Nice potvrdil 4. miesto v tabuľke, ktoré im umožňuje zúčastniť sa v play-offe. V ďalšom 13. kole sa Niš stretne s družstvom Radničky z Kragujevca a naša mladosť z Novej Pazovy bude hosťovať v Šapci, kde ich čakajú hádzanárky klubu Medicinár. U
útorok v Starej Pazove bude jasný, slnečný, s teplotami od mínus 3 po 7 stupňov. Mierny vietor pocítime z východnej strany. Na záver meninoví oslávenci. Dnes má sviatok mena Pribina a zajtra Emma Amadea. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.